vám dám takto trošku ďalej pod nej, si môžete dať kľudne. Rodičak máte, hej? Však to máme, nebojte sa. Všetko bude, len my nebudeme. Hej. Ste tu niekedy boli u nás? Nie, ja hej. Hej, kedy? No, neviem, 3 roky dozadu. Hej, páčilo sa? Mhm. Hej. A teraz si skočí hore, máte na Dunajci. To nemáme. Hej, no? To nemáme my nič. Hej, to je... Tu je len jedna spoločnosť. Hej. Tam sú... No má šepeť. Tam sú... Tam sú iné spoločnosti, viete. Tu je... Tu sú jedni majitelia. Hej, hej. A na Orave máte ďalšie. To sú ale není naše. Viem. Hej. No. Všimnite, že robíme taký obrad, že ideme trošku hore však. Dostať sa do prúdu. Nie, že do prúdu. Robíme to z toho dôvodu, aby sme niečo z tej plavby mali. Bo keď sme začínali, sme sa rozbehli proti tej skale, všetko sa to rozbilo. Turisti sa utopili, tak teraz nám nariadili, že musíme robiť takýto oblúk a po chvíľku, aby ste mali nejaký zážitok. Sme si užili. To miesto sa volá bariéra, bariérová, pardon. Bariéry sú tieto skály, tie prekážky. Čiže keď tie poďte sem prichádzali z toho, po tých Tatier, tak tu sa prirážali v tejto suchej vode. Lebo boli spojené do takých veľkých celkov, ktoré sa nazývali cugy. Tu sa prirážali, rozpájali sa, lebo ich čakal veľmi nebezpečný úsek, Trešanská úžina. Takže museli sa splavovať len jednotlivo. A dokonca si prizývali plotníkov zo Strečna, ktorí to splavovali len za bielého dňa. Zaplatili im, oni im to zviezli a pokračovali potom ďalej. Tam ten krížik, pozrite hore, na tej Borovici, tam sa musíte dívať, hore. Tam máme USB kľúč. Tam máme tie autentické závery tých utopených turistov, aby ste vedeli, že tam to máme ponatačané, tak vy ste mali záujem, si môžete požičať. No. Dovolte, aby som vás privítal na výhľadkovej plavbe mene prvej plotníckej raftingovej spoločnosti Strečno. Dneska tu máte ozaj takú plavbu, takú, ako som povedal. Takže budeme sa plaviť najdlhšej slovenskej rieke, určite všetci dobre viete, že to je rieka Váh. Skladá sa z dvoch váhov, skladá sa z bielého a čierneho váhu. Jeden vyviera pod Kráľovou Hoľou, druhý pod Kriváňom, jeden nízky, druhý vo Vysokých Tatrách v Lehote sa spájajú do tejto rieky. Meria 403 km. My sa budeme plaviť úseku asi 7,5 km. Touto Strečanskou úžinou. Kedysi tou najnebezpečnejšou cestou tých plotníkov. Teraz to už ani není nebezpečné v podstate, lebo tieto skaly povestné, Margita, Besna, boli odstrelené. Jedna v 37. 1937, druhá o rok neskoršie. V 38. roku materiál použili na železnicu, ktorú uvidíte na vašej ľavej strane. Takže teraz tá cesta v podstate je prejazdná. My sme len atrakcia, sme oveľa menší ako boli kedysi tie poďte. Potnictvo nám zaniká začiatkom výstavby priehrad na Váhu. Čiže prvá bola nosická priehrada, tým pádom tie poďte už. A samozrejme, že prišla automobilová, kamionová a vláková doprava, takže už to bolo pre nich nerentabilné. Na našej poti máme aj nejaké pravidielka. Rúbsači, kľudne máte teraz voľné miesta, tak si dajte hore, lebo vodičku máte v cene, to máte zaplatené mokré tenisky, aj sandálky, hej, to máte taký bonus od nás, aby ste vedeli, robíme 3 druhy plavby, mokrú, veľmi mokrú a super mokrú. Takže dneska nám hrozí asi len tá mokrá, dúfajme. Ďalšie také pravidielko je, že máte dvoch plotníkov. Nebýva to vždy pravidlo, že dojdeme dolu všetci. Ale ja som vpredu, zároveň som za vás odpovedný, volám sa Juraj. Zadu je to zadník, pozor, nie žiadny zadok alebo niečo také. Volá sa Peťo. Takže vítajte u nás. Budeme vidieť viacero zaujímavosti. Budeme sa plaviť cez tri meandre. Viete, čo to je meander? Zakrutá na rieke ako polostrov na mori. Tak toto na rieke to býva meander. Budeme vidieť dva hrady, budeme vidieť nejaké elektrické vedenie, železničné tunely, mosty a tak ďalej. Ja sa všetko trošičku budem vám tak
keď budeme pri tom, vám o tom niečo aj poviem. Takže prvá z tých povestných, no samozrejme, že budeme vidieť tri povestné skaly. Dve také viac opisované, tretiu takú menej, lebo nemala taký pekný názov. Prvá z tých skal je priamo pred nami, skala Besná. Skala Besná bola nebezpečná, lebo to bol taký skalný masív. Zasahovala do polovice rieky. Ako som hovoril, v tom 37. roku bola odstrelená. Toto už je len torzo z tej skaly v podstate. Takže dostala názov od povesti, ktorá sa udiala obci Strečko. Žila mladá vdova, mala chovanicu Margitku. Obidve boli krásne, zamilovali sa do jedného mládenca. Ten mládenec opetoval lásku. Aká je fajn. Opetoval lásku viac tej mladšej, tej Margitke. Dovica ju zavolala do Turca na jarmok a zo skaly Margita ju hodila do rieky. Samozrejme, že dievčina sa utopila, vdovicu začali podozrievať, ona sa začala tak divne správať. Nakoniec zistili, že to bola ona, sa pomiatla, zváznila sa. Preblodila rieku, prišla na túto skalu, skočila do rieky. Samozrejme, že voda sa tu začala víriť, asi 3 alebo 4 dní trvalo, kým ju odtiaľ dostali tú vdovicu. Podľa tej rozbúrenej rieky nazvali túto skalu, že skala Besná. Zároveň je to aj prvý meander v našej plavbe, je to krivé. Budeme sa plaviť 180 stupňov. Bude to taká prúčia zatačka, viete ako pôsobí odstredivá sila. Tam pôsobí na túto ľavú stranu, tu strácame cestujúci z tej ľavej strany. Väčšinou. Napravo nech sa nesmejú. Aj na nich. Medvede vás nevystrašili? Chcete vidieť medveďa? Ja vám ho ukážem na mobile. Tu presne v týchto miestach. No. Tam bežal taký český turista, aha, medvied, tak som si odchodil. Mám ho na mobile. Každý rok vydávam. Tie skaly, keď odstrelili, tak práve použili na túto železnicu. Ale len na tú druhú koľaj, lebo tá prvá koľaj už bola začiat z Rakúsko-Uhorska. Takisto vidíte, že ten vlak vchádza do tunela, ktorý ani nevidíme skoro. Ale sú tie tunele dva. Sa hovorí, že to kopali dve partie chlapov, sa netrafili. A za cenu jedného máme dva. Nie je to pravda, ak ste ma počúvali, tak tá koľaj jedna tu už bola začiat z Rakúsko-Uhorska. A ten prvý tunel bol dokončený v roku 1873. A ten druhý bol dokončený až v roku 1940, tesne pred druhou svetovou vojnou, keď tá prvá koľaj už nestačila. Je to Košicko-Bohumínska bývalá trať po rozdelení Československa, Košicko-Bratislava, samozrejme. Takže týmito tunelmi sa ešte na druhej strane stretneme. My to oplávame okolo Domašinského meandra v dĺžke 4,5 km. Vy ste hovorili, že ste zo Žiliny, tak to tu veľmi dobre poznáte. Z tej vody je to trošku úplne iná ako z tej cesty. Takže keď sa pozriete na ten vysielač tam hore, tak budete ho vidieť aj z druhej strany. Takto uoplávame celé dole. V roku 1958 bola tisícročná voda. Bola tak vysoká voda, že pretekala tým spodným tunelom o výške 60 cm. Máme aj nejaké také zábery z toho, fotky. Takže asi v takej výške pretekala voda. Keď sme si to chceli skrátovať cestu. Viem, že sa to nedá, aj keby tam voda pretekala, tie tunele sú na druhej strane o moc vyššie. Takže toto je to nebezpečné miesto. To krivé. Prevencii ja si tam zavieram oči, lebo sa vždycky bojím. Ste neverili, ale mladí záťovia sa to dozvedeli, že tu máme takúto atrakciu a posielali vám tu slopy svoje posadie. Zamerný uplatoček, my vieme, kde máme babku posadiť. nikto ich nepodozrieva, keď vypadne, viete, ako majú pokoj. Učiť ich správať, hej? Tak. Thank you.
máme takto málo turistov, tak sa to nestáva, a keď máme tak viac. Až máme akože povolené 30% ze straty, aby ste vedeli, a z toho sa nám odvíja aj peniaze, hej. Teraz nebudeme mať premiest. Takže 35% strat na plťak, hej. Aj chodníci sa do toho radajú? Nie. Ale keď vám môžem povedať, tak viac menej vždy spadne len plťník, nie turist. Stávajú sa nám príhody, že sa zlomí veslo, treba, alebo niečo také, hej. Takže včera bol nenormálny vietor, To, čo sme včera tu zažili, to som už dlho nie. Sme mali problémy sa dostať vôbec na ten prúd, lebo to fúkalo všade. A keď fúka, pre nás je najhoršie malá voda a vietor. Vtedy je, my máme nízky ponor a sa narobím. A ešte keď máte tých 12 ľudí na tej poti, tak to je. Viete, čo to je, ste dospelí všetci, viete, čo to je zápcha však? Nie automobilová, ale ručná. Tu máme lázne. Proti zápke, tam je tá pneumatika. Keby ste mali takéto problémy, prijete, poviete nám, my vás tam vysadíme, vy si tam ľahnete, pospíte. Za 5 minút vás bude niečo budiť a máte po zápke. Viete, čo vás obudí? Ste to tam spomínali hore. A tu je skala Margita, pozrite. Skala Margita tam vyčnieva do rieky, ona sa ťahala cez celú šírku rieky. Bolo to takých 5 skalných výbežkov, volali to diablové vidly, vlčie zuby, hráble, rôzne to volali tí potnici. V strede boli 2 tie výbežky a tam sa dalo len preplávať tými poťami. Nedalo sa ani po ľavej, ani po pravej strane. Tie výbežky vlastne limitovali šírku tých potí. Podľa tohto rozmeru konštruovali tí potníci tie potia. Lebo ináč by neboli prešli. Včera si nebol, Peťo, však nie. Vieš, čo to robilo tu? To bolo strašné. Na skale Margita máte takú červeno-bielú tyčku. Vidíte ju? Tak tá nemá žiadny význam. Tu si nemusíte pamätať, ale taký pamätniček, čo tam je hore. Vedeli by ste povedať, že asi, tak pýtame sa turistov, máme také otázočky niekedy. Pýtajú sa nás, že ako teplote dostávame hore. My hovoríme, že keď veľa odpovedí nevedia, tu je taký povraz a vytiahnu nám teplote potom hore. Vy turisti. Je to nivelačný bod, ktorý bol postavený už v roku 1888. Na mieste toho druhého tunela, čo som vám vravil, že bol dokončený v 40. roku. Keď ho stavali, tak ho museli premiestniť na túto skalu, lebo tam už nemali ho kde uložiť. Takže nadmorská výška je tu 371 metrov, vtedy sa merala nadmorská výška od Jadranského mora Molo Santorio pri Trste v Taliansku. Je tu 371 metrov, vtedy sa tým po ústav Rakúsko-Uhorský, hej, teraz sa už meria od iného mora, meria sa od Baltického mora. Čiže tento bod má v podstate len historický význam. Nemá nejakú funkciu. V minulosti 90% potníkov nevedelo plávať. Faktor bol človek, ktorý si najímal potníkov, on si najímal doslova neplávce. Potník bol tovar na predaj. Potník, ktorý vedel plávať pri kolízii, skočil do rieky, odplával. Potník, ktorý nevedel plávať, sa snažil zachrániť ten tovar, tú potník. Takže on si doslova vybral neplávce.
My to dodržujeme, tradície našich predkov, u nás nie plávať ani jedno. Keď sa pozriete, ako nás tá rieka tlačí na tú skalu, pozrite. Keď sa pozriete na ľavý okraj tej skaly, tak tam vidíte také večko. Vidíte nad vodou, asi meter nad vodou, pred nami, pani, pred nami rovno. To je tá tretia nebezpečná skala. Pozrite, ako nás to tlačí na tú skalu. Tie plte boli oveľa väčšie, ako sme my. Ako som povedal, my sme na atrakciách. Ten prúd rieky tlačil tie plte na túto skalu. Predník odtlačil, teda odtiahol ten predok, ale zadok plte vždy prakticky šupol od túto skalu. Bola tá tretia nebezpečná skala, keď sa za ňu dostali, tak v podstate už nečakalo žiadne nebezpečenstvo. Plte z váhu sa dostali až do Čierneho mora, len železné vráta na Dunaji. Toto, táto skala my voláme tak pekne, že Kaprova. Ale plotníci volali, že skala vytrhliť. Z toho dôvodu, že tej plťke vytierala zadok. Keď prešli, zvíri klobúky a povedali, teraz nám už môžeš. Takže rieka Váh predeľuje toto pohorie. Viete, dúfam, že akým pohorím sa plavíme? Toto? Malá Fatra. Malá Fatra na dve časti, na Lučanskú časť Malej Fatry, no a tu sme sa dostali do toho Domašenského meandra. My to budeme takto obchádzať dĺžku 4,5 kilometra. Toto je Lučanská časť Malej Fatry, kedysi tu boli len samé lúky, tu stromy tu neboli. Ale toto je Krivanská časť Malej Fatry a je to Národný park. Je to Národný park, preto Krivanská, lebo v tejto oblasti máme najvyšší vrch Krivaň, veľký 1702 metrov. Preto sa to volá Krivanská časť, na tú strácame cestujúci v tejto pravej strane po účine. Keď začíname v jarných obdobiach, tak toto je Národný park, tam sa nesmie robiť nič a hlavne nesmú sa tam loviť zvieratá. A sa nám tam premnožilo to, čo sme spomínali a riadne sa nám tu premnožili. Teritorium nejaké 2-3 kusy údajne, je tu okolo 14-15. Aj s mladými sú tu medvedice. Takže, no, my hovoríme to, čo máme od poľovníkov našich, takže oni nám to takto povedali, tak hovoríme takúto vec. No a oni sú hladné. Staršie jedince vytlačajú tie mladé, viete ako. Oni si nedokážu nič uloviť, no a vidia, že takto im pláva švédsky stôl, no tak prečo by si neskočili. Sem trošku medveď vynikajúco pláva, rozumiete? Sme to museli premaľovať, to bolo červené, toto by sme sa len tak uhýbali, tak to dali. Tak sme sa s nimi dohodli, že keď tá ďalto pôjdeme a príde k rieke, vysadíme jedného z pravej strany, zaplatíme. My to aj ideme ďalej. Takže, prečo vlastne potníctvo vzniklo? Vzniklo v 11. storočí. Boli to drevorúbači, ktorí narúbané drevo potrebovali nejakým spôsobom predať, speňažiť, hej, na čo by to ináč robili. Tak vymysleli tento spôsob plavby po tej rieke, lebo najbližšia pila na spracovanie bola v Byči za Žilinou, druhá bola v Novom meste nad Váhom a tretia až Komárne. To bolo v tom Uhorsku. Jak toto drevo nepredali, lebo to bol tovar na predaj, to drevo, hej. Oni to vymysleli z tých smrekových stromov, z takých vysokých, očistili ich. Tenkým koncom dopredu vytváralo taký šíp, 6 až 18, teda 8 kusov, 18 kusov. Podľa tá margita určovala tú šírku. Keď boli hrubšie kláty, bolo ich menej, keď boli menšie, bolo ich viac. Smrekové drevo veľmi dobre pláva na povrchu vody a je to aj dobrý stavebný materiál. Dali sa s ním robiť hranoly, dosky, čo ja viem čo, vtedy to bolo veľmi náročné, museli to ručne všetko robiť. Takže vymysleli tento spôsob, no a splavovali sa 4 rieky, Váh, Kysuca, Orava a Hron na Slovensku, ale Kysuca a Orava len v jarnom období, keď bolo dostatok vody. Váh a Hron sa splavovali celoročne, Váhská potnica bola najdlhšia. Ak som vám hovoril, plte z Váhu sa dostali až do Čierneho mora. Tu sa znovu prirážali k brehu a spájali sa znovu do tých veľkých celkov, ktoré sa nazývali cugy. Ale tá cuga nesmela byť dlhšia ako okolo 160 metrov, lebo tu ich tiež boli nejaké zákruty, čiže oni by neboli prešli ani tadiaľto, ale už nemali také nebezpečenstvo v podobe týchto skal. Tak tá cesta potom
akože Slovensku im trvala 2, 3, 4 dní, ale do toho Černého mora to už boli aj 4 týždne, aj 5 týždňov. Čiže oni tam museli mať aj nejaké obydlie, nejakú takú kolíbku tam mali. Tá kolíba nesmela byť vyššia ako oči najmenšieho kotníka, aby sa videli, lebo oni sa už potrebovali vidieť. My sa tu počujeme. No ak ste si chceli zavesovať, kto si to? Vy ste si chceli zavesovať, či kto to chce? Vy? Tak ide. Tu je také miesto, že kľudne si môžete zavesovať. Ja vám dám aj takto, aby ste bol kapitán, čiže dovidenia. Poviem vám takú príhodu. Raz nám ostal na skale nejakej a boli tam deti, tak sa to náhlo stáva niekedy. Vieto. No a teraz len stále majte veslo v úvode, lebo spadnete, keď miniete. To akože do prázdna. Takže... Nemôžem. No ostali takto stáť a teraz sedeme robiť, tak my sme ešte šli tam za nimi, prirazili sme k brehu. Opačne. Teraz sme vyplazili. Tedy sa vám to nevyplatil na hrubu. A toto akože radi dávame kľúčko, že to je úplne nemáme platené. Egyptie ťahu a platené. Doprava od odňa. Opačne. Ja si idem, že je za celé, ktoré pustíte mladú damu. Ešte pec dám preč, keby náhodou. Dám vám zabutík. Toto dám preč. Na čo? Nie, treba. Na fati, ale... Že dúfam, kde máš? Ale majte veslo a nie tak hlboko, lebo tam môže byť skala a môže vám vyraziť zuby. Spôr tak plitko, tak. Viete? Lebo to sú také... Pozor. Nie hlboko, lebo tu sú skaly niekde, viete, takže... Aby ste nenarazila s tým veslom na skalu, ono by vám odtedy vyhodilo. Ono sa to nezdá, ale to je šupajak. No. Vy mi nepomáhate tam ľudu? Nie, nie, my to nechávame naraz. Hovorím vám, dal veslo von, my to nemáme platené, to sú takže... Ty sa spláte. Aká sú skúška, aby ma prijali teba? No také skúšky skoro horšie ako na vodinský. Je to... Ten pozrne do vody. Teraz keď vás poprosím, tak kľudne môžete to otočiť úplne až doľava, úplne ale. Takže sa otočíme úplne a vy budete vzadu. Hej? Takto. No tuto, tento obrad máme povinný. Robíme tri, aby ste vedela. Robíme tento obrad a nevedeli sme, ako máme názva, vypili sme fľašku slivovice. A je to otačka doľava, aby ste vedeli. No, ale pozrite sa na ten kopec tam. Ten vrch sa volá Gruň. Viete, čo to je za kopec? Keď ste tu z okolia? Nie. Tam je dubná skala, tam je višňový. Čiže mal by tam viesť ten najdlhší diaľničný tunel, ktorý je už prekopaný, všetko len sa má dokončiť. Finál má byť, ale neviem kedy. 2023 by to malo byť údajne. Neverím tomu. Nebude. Neverím tomu. Pozrite sa, čo tu chodí aut. Hej, pán je teda z okolia, neviem, odkiaľ ste vy ostatní. Bratislava, mladá dáma. Ja zo Žiliny. Žiličanka? No, tak to poznáte. A vy? Žilina. No ale hovorím o tom, hej. Tam je dubná skala, tam je višňové. Neverím tomu, že to bude hotové v 2023. Tak ako na východe máte Vranínsko túnel. Pozrite sa, koľko tu prejde aut denne a viete, že aké sú tu zápchy. Veľmi by to pomohlo tejto ceste a hlavne Strečanskému hradu. Lebo ten hrad pod vplyvom tých otrasov, kamionov a tak ďalej sa nám rozsýpa to bralo, hej, takže uvidíme, čo sa stane. Času. No asi tak. Wow. No. Chcete ešte niekto ísť? Ak si chcete vyskúšať kľudne, tu sa to ešte dá, tam už potom. Lekvár sa dobre varí. A vy chcete ísť niekedy? Ja už nie. Aspoň dneska nie. Opačne. Opačne. Ja povedem. Jej.
Koľko jazdy robí? Tak záleží to od turistov. Viete, ako teraz, keď je, práve sme hovorili, tá sezóna je narušená všetkým týmto. Však minulý rok to bolo tiež, nebolo bohu vie čo. Ale keď je dobrá sezóna, tak tie 3-4 jazdy a to vám stačí. Čo, ukáž, idem si to vyskúšať. Je to pravda. Už len tak 5 minút, poďte. Ani to nie. Ani to. Tam už vám to nedám. Tam je veľmi malá voda, tam by ste mohli prísť zo zuby. Tam, kde sú tie vlnky, tam je brod pre zvieratka. Aby ste vedeli, tam migrujú zvieratá z jednej strany na druhú, žiaľ. Končia tam. Práve ten tunel by tomu pomohol všetkému. Takže asi tam. No dobre. Dobre. Tak, to trošku... Nie, lebo tu je fakt. Jasne, nechajte jasne, si klobúčik, nechajte, aj tak je teplo. Ja som ho požičal jednému Čechovi a nechcel mi ho vrátiť. Čiže však som mu ho dal. A tu je teraz možno tak 70 cm vody. Ona tá rieka, ja som vám trošku tak zabudol povedať, si ma mohol kopnúť. Tam, ak sme začínali pod tou skalou na tej bariérovej, bolo teraz tak okolo 8 metrov vody. Tam bolo najhlbšie miesto, tam, kde bol ten krížik. Tam je rieka najúžšia, tak je najhlbšia. Tu je to široké, ale prídeme na miesto, kde je ešte menej vody ako teraz. 70 cm. Vidíte, no však ponor veslo trošku dolu do vody, aby videli. Vidíte? No. Je taká malá voda. Ja to nemôžem spraviť, lebo... Na tých plťach sa stávali aj nešťastia. Veľa plťníkov hlavne v týchto miestach aj zahynulo. A plťníci akože nepochovávali toho plťníka v tej rodnej dedine, lebo ho nemali ako previesť naspäť. Tak ho pochovali tam, kde sa to nešťastie stalo, čiže keď sa stalo tu, tak strešne na Cintoríne, alebo teda v tých nejakých miestach, kde sa to nešťastie stalo. Ale vystrojili taký symbolický pohreb tej rodnej dedine, zobrali na perok z toho vesla, to je tá doštička. Potom každý plotník mal svoju sekeru a hrz zeme, kde sa to nešťastie stalo, a vystrojili taký symbolický pohreb. A počas celej tej trvania tej rodiny, ten faktor sa o tú rodinu staral. Ten hlavný šéf tej spoločnosti, to mali také zmluvy, oni správne, čiže oni veľmi radi robili plotníkov, títo ľudia, lebo to bolo aj dobrý zárobok celkom, a potom mali aj tie sociálne také veci, že? To, čo vidíte vonky, to je sama skala. Čiže, tak by sme trošku desi aj šuchli, nebojte sa. Je to dobre konštruované, je to ako Titanic táto pod, tak sa nemusíte bať. Hej. Je to z troch pontónov, by ste neverili, ono to má projekt. Je to normálne vyvinuté na Vysokej škole dopravnej. Pozrite sa, vedľa seba máte číslo. Každá plť je evidovaná a podlieha technickej kontrole. Takže je to v podstate dopravný prostriedok. Sú to 3 pontóny, preglieka 30 cm vrstva polystyrenu. Plť váži okolo 700 kg. Takže... Dolu robíme ešte jeden obrat, ktorý sme spravili doľava. Dolu robíme aj doprava, za príplatok vám spravíme aj pesky makák, budete chcieť, ale to je už za príplatok. Robíme to len dopoje, bo je to veľmi ťažké. Tam máte takú peknú olavku, pozrite vpredu. Na kameni sedí vtáčik. Oni tu majú hniezdia niekde a sú také krásne. Ak ste turisti, tak viete, že tu je turistický chodník na vrch Suchý. Tata pod Suchým je tam, kde dobre varia. Odtiaľ sa dá prejsť hrebeňovkou cez Malý Krivaň, popod Veľký Krivaň do Snilovského sedla a do Vrátnej doliny. Ukázal sa nám Starý Hrad. Veľa turistov si myslí, že to je Starý Hrad Strečno. Nie je to pravda. Tento Starý Hrad nemal nikdy so Strečnom byť spoločne. On sa volal Vary. On sa volal Hrad Vary. Ten stráži, bol to strážny hrad, ktorý strážil cestu. Povadia do Turca, tá cesta tu bola, samozrejme, že trošku v inom mieste a v inom tomto. Bol tu nejaký brod cez rieku, nejaký most, nejaký mlyn drevený, to všetko sa nezachovalo. Takže, to je rok 1241,
je 80 rokov starší ako je hrad Strečno. Najznámejší majiteľ bol Matúš Čak Trenčanský. On tu ale nikdy nebol, on vlastnil zústavu týchto hradov, ale na tomto hrade nikdy nebol. Najznámejší rod, ktorý tam žil, bola rodina Pongrácovcov, ktorí tam žili až do konca 16. storočia. Oni sa potom presťahovali do Krásňa. Jak ste boli, tam je kaštiel, oni sa tam presťahovali za lepším bývaním. Zostala tu len tá strážna jednotka, ktorá si časom úlohu stráženia pomýlila. Stali sa z nich tzv. Lupeze rytieri. Boli vystrojení. Oni okradali tých pocestných. Ukradli aj nejakých šľachticov, nejakých pánov, ktorí to oznámili panovníkovi, ten tu poslal vojsko, tú strážnu jednotku zlikvidoval a hrad od tej doby chátra do tejto podoby. Teraz sa dokonca sa hovorí, že žijúci tu ešte potomkovia tohto hradu, tu Pongrácovci. Dva roky dozadu údajne som sa dozvedel, že mali aj nejaké stretnutie. Údajne povolili, aby ten hrad sa trošičku stanoval takým spôsobom, že skupinka varinských jaskyniarov sa ho snaží tak udržať, snaží sa ho tak čo sa rozpadali tie steny zachovať, aby sme kedysi nehovorili, že bol tam hrad. Tak ale museli si vyžiadať toto povolenie práve od tých majiteľov, to znamená, že už je hrad kultúrna pamiatka, oni to nejak povolili teraz. Bolo veľa väčší, tak do polovice, tam ešte vidíte hradbu, v tom sedle. A tam je aj turistický chodník, červená značka poza tento hrad. Na hrad sa dá výšť pekne, ale je to zrúcanina, ale na vlastnú zodpovednosť. Tam není žiadny sprievodca, nič. To je vlastne ten starý hrad? Toto je starý hrad. Starý hrad. Toto je starý hrad. Prečo budete vidieť za 20 minút. Toto je starý hrad. A ešte je zaujímavý tým, že tam nebol dovezený materiál na ten hrad, keď dostávali údajne tam ten vápeň, že bol tak dobrý, že stačil ho len rozdeliť, pomleť a zmiešať vodou a bol normálne stavebný materiál z toho. Čiže asi to bolo dobre, lebo tie umiestky sú tam pôvodné, čo vidíte na tých stenách. Keď sa vám chcelo, tak na jeseň to treba. Splavujeme až do októbra a vtedy je to úžasné všetko. To je také pekné farby. Na huby sa chodí na druhú stranu. Aj tam, aj tam. Ja chodím len tam. Ja chodím len tam. Tu chodia vlastne obyvateľia z Nezbudské Lúčky, viac menej, my sme Strečanci. Ale chodia ľudia aj tu. Ale ja neviem tam zadať, že vám poviem pravdu. Asi raz alebo dva razy som tam bol aj to s niekým, ale ja chodím len týchto hor. Od Strečná po Rúdky je tam, takisto sa to volá Čierny potok, kde rozdeľuje potok tú hranicu a ja tam najradšej chodím. Tam sú krásne huby, ale už som mal aj vtedy to sa stretnú s tým jedným. Aj so synom sme boli, obidvaja. A tak 5 metrov odo mňa bežal. Som mal mobil, mi zazvonil mobil, on tam asi 10 stal. A ja som sa zľakol, on sa zľakol tiež. Ja som sa zľakol tak, že niekto vám povie, že čo sa nevyškrabete na nejaký strom. Ja som ani nevedel, kde som. To sa nedalo jednoducho. Nebol čas, on je tak rýchly, že to nebol čas. On prebehol. Pravým synovi si ho videl, že hej, ale už ide preč. Ešte si nemá o vás zľavu. No. To asi by som tu druhý ktorí utekli z nemeckých pracovných táborov, mali priemerný vek 21 rokov. Pod vedením kapitána de Lanuriena tu boli nasadení do bojov. Nemci tu boli lepšie vyzbrojení. Zo zálohy mala prísť na pomoc Velišková brigáda Rusy. Tí sa zastavili niekde na Lipovci vo Vrutkách, že vraj si aj dobre vypili. Tí chlapci tu boli postrieľaní. Nad Strečnom je ten pamätník francúzskych partizánov, je tam 24 chlapcov pochovaných a je tam ale až 58 mien. Ostatní sú dopísaní, čo tu bojovali. Takže donedávna tu chodila aj tá pani vdova toho de Lanuriena, manželka. Ona zomrela okolo 90-ky, takže
podielala. Sa presne tejto problematike venujem, takže Hej, to počujem. Spolupracujem s pánom z francúzskej ambasády a bola som... Teda nechcem vyrušovať. Náhodou nejakého pána Meleneka nepoznáte? Jan Melenek. On je priamo ten Bretonec, čo to má na starosti. Didier Rodasik, čo ja Ale poznám. To vám chcem povedať, že my s nimi máme tú družbu stále, my to udržujeme. Takže naše rodiny chodili tam a my sme oni chodili sem. Keď tu išli prvýkrát, tak prišli aj rodičia s tými deťmi, lebo sa báli, že kde idú. To vám poviem pravdu. Oni si myslí, že tu žijeme nejako tak. Viete ako, no. A teraz tu chodia tak, že sa ich nemôžeme zbaviť. Lebo zistili, že aký je Slovák pohostinný, takže sa tu veľmi dobre cítia všetci. Kniha, čo oni čítam, je taká jedna, Pim Duvalová sa volá, ona písala taký denníček práve. A oni práve tu všetci francúzi toho príde, tak práve, že tu vás našli. Tak fantastický príde. A ja som tam bol tiež osobne, takže San Paul de Leon sa to volá. Priamo to miesto. Tu sa pozrite na takú skalu. A tá plošinka, vidíte? Takú skalu voláme, že erotická skala. Keď sa teď ďalto plavili, tak tam boli dvaja mladí ľudia, ktorí zabudli, že tu sa plavia po te. Ono tam z tej cesty ich nebolo vidno, ale my ich pekne videli, takže... Odtedy voláme, že erotická. Takže toto je hranica toho národného parku. Tuto národný park končí, toto je najnižší voda, volá sa to Hradský potok. Vidíte tam Jaltanok. Pekne ho budete vidieť. Tam sa už dá opekať a tam sú turisti, tam je ten turistický chodník. Takže túto končí ten národný park, je tu zároveň aj najnižší bod toho národného parku. Teraz sa môžete pozrieť, ako je ten hrad vzdialený od tej rieky ďaleko, keď sa otočíte, takže... Tam, keď budeme trošku nižšie, ja vám pani to otočím. No teraz sa dostávame do takého miesta, kde to není možné. Toto miesto nemáme v láske, lebo hovoríme, že nás tu chytajú vetry. No, včera nám tu nebolo do smiechu, vám poviem pravdu. Ani tým turistom. Lebo za 5 sekúnd 10 vás zatlačí na tie skaly bez problémov. Tam. Ale chvala Bohu, sme to zvládli, akorát jedna plď ostala. A tam ten je skaly pred nami. Tomu hovoríme, že je K2. Tam tá skala. Je to K2. Náš kolega Karol tam bol dva razy, aby ste vedeli. Na tej skale, hej? Tam, keď sa dostanete, je problém. Odtiaľ sa dostane, ale dá sa to vyriešiť. Poviem vám potom aj takto srandovnú príhodu, ale teraz chcem, aby ste si odfotila ten hrad. Otočme sa, Peťa. Neboj sa. Môžeme si to dovoliť, nefúka. Takže ľudne si to môžete vyfotiť. To včera v žiadnom prípade to... Som bol dorobený jak baník, ako sa hovorí. Stresne baník bol. Ľubo baník. Ľubo bol učiteľ? Áno. Kamarát? Áno. Sa poznali, hej? Vy ste? Tiež baník? Nie. Jaj? Učiteľ. Vy ste učiteľ, hej? Ľubo bol. No. Aj za ucho som od neho dostal. A jeho manželka. Jeho manželka učiteľ. Presne, hej. A teraz býva vo Varine. Áno, Varinčan. Presne. No, malý. Vidíte, že tu fúka trošku. Hovoríme, že nás tu chytajú vetry, ale tie vetry sú skutočne silné. Ono to údolie sa tu utvára však. To fúka taký nepríjemný protivietor, lebo tam sme išli údolím. Ale tu sa to otvára, takže zvykne nás zatlačiť. Keď nedáme pozor, musíme chodiť po tej pravej strane. Niekedy sa to ale nedá. Niekedy fakt nie. Máme nízky ponor a keď je veľa turistov, to pôsobíme ako plachta v podstate tomu vetru, tak nás dokáže zatlačiť. Minulý rok sme tu mali takú príhodu, boli takí chlapci neskúsenejší, trošičku nedali pozor. Zatlačilo ich za tie skaly, mali rodinu odniekal z Malacek, alebo odkiaľ to boli, ja neviem presne. Neviem, či ste to náhodou nezachytili, bola tu aj televízia. Ona, z pani Karola, tá pani, to bola rodina, začali stresovať, tak zavolala požiarníkov. Tu prišlo 5 hasičských aut, záchranná akcia, hovado, hej. Bez problémov, tie chlapci by to za 10 minút vyriešili, ona im nedovolila ani tých vesel zachytiť. Takže... Aj to sa nám stáva, no ale stávajú sa nám aj veselé príhody. Chlapci viezli nemecké turistky, vás je tu 5, ich bolo 6 a tá 5 bola plná. To znamená, že viete si predstaviť, že aké boli babky.
štantné. A oni sa opýtali tých chalanov, lebo chalani vedia jazyky, že aké sú tu ryby, tak oni ma hovorili, že je tu žralok, sladkovodný, krokodilovácky, piráne a takéto veci. A dostali sa tam, pozrite sa, tam je 20 cm vody. Úplne bez problémov tu poď. Turisti si vystúpia, vytlačíme na ten piesok, pekne si znovu nasadnú, zatlačíme ju na vodu a pokračujeme ďalej. To sa bežne normálne robí. Ale tam tá pani to teda nedovolilo. No a tie Nemky, tie sa pozreli do vody a povedali piraňam krokodil nein. A tí chlapci ju museli nosiť. Vy si viete predstaviť, že čo to bolo vlastne. Mali dobrodružstvo. Máme tu aj takú jednu atrakciu, ale už som ho dávno nevidel. My sme nevideli, máme tu takého capka. Tuto sám žije už asi 10 rokov. Nevedno, či už aj nezahynul chudák, lebo už sme ho nevideli, aj čo sa pýtam chlapcov. Vždycky sa nám ukázal, tak to hovoríme deťom, že tu máme hroka. Že spí akurát, že sa zobudí. Ideme trošku do... Dobre. Keď ste takto otočení, tak vám ukážem teraz, že vieme robiť aj druhý obrat. Toto je doprava, aby ste vedeli. Ale pozrite sa, to je také najpeknejšie miesto. Na našej plave hovoríme miesto dvoch hradov. Tam vidíte Strečno, Strečanský hrad, a tam vidíte Starý hrad. Čiže je to údajne jediné miesto, kde z vodnej hladiny vidno, dva hrady. Je ešte miesto, kde cesty z diaľnice vidno 3, Temátin, Čachtice, Beckov pri Novom meste nad Váhom. A z našej vyhliadky na Strečno hore vidno 4 takéto pamiatky. Vidno Jetavský hrad, keď viete, kde je, pekne ho vidno. Vidno Budatinský zámok, samozrejme, v Žiline. A vidno tieto dva hrady. Takže je to na vrchu Špicák. Neviem, či ste tam boli, ste, hej. Je to trošku prúčie, taký výstup hore. No, dobrý výstup, no. Hej, hore, zvažujeme. Hore. Videli sme viete čo, není to ďaleko, máte to, je to 30 minút, hej. No, ale 30 minút, ale náročných. Pre skúseného, 30 minút. Hej. Tak, ale žiadne ľudia, skaly, nič, chodník, hej. Ale tak podľa toho, či jete po boku, tak, alebo jete po značke. No tak je po značke, je to prudké. Keď idete, keby to poznáte, tak ste išli druhou stranou však. A tam to je bez problémov. Hore nie je problém, ale dole trošku. Nie, nie je to náročné. Keď ste išli po značke krúčko hore, tam je dosť miesta a potom po tej veže dáte sa troška dozadu a doprava. A vidíte na takú lúku a po tej lúke prijete až do Strečna. Je to taká zvážnica, hej. Ale veľmi príjemné. A tu nám žil, ale už ho nevidím teraz, no. Capko. No, na začiatku sme ho videli, na začiatku sezóny. Tam bola kedysi, teraz je tam panorama Kolíba, sa hovorí. Nad dnes ľudskou lúčkou, kedysi tam bola kozia farma. A on údajne odtiaľ prešiel sem a... Bol tu taký černobiel, ja ho mám aj nafoteného. Rozprávkový les. No, tam. Vidíte, a tu ten domašinský meander skončil. Keby sme prešli takto cez túto horu, tak sa dostaneme na tú Margitu, na tú skalu. A tu začal ďalší meander, to je Gabrišov, na ňom leží tá obec Nezbudská Lučka. Je to pravotočivá zakrutá. Takže a tieto mosty pustia presne do tých tunelov, čo som vám hovoril tam na druhej strane. Kedysi to bol drevený most, začiat z Rakúska-Uhorska, bol rekonštruovaný na oceľový, potom bol postavený samozrejme, že aj druhý. No ale cez tú nešťastnú druhú svetovú vojnu to bolo zlikvidované, akože vyhodené do vzduchu. Nemecké vojska natlačili vagóny s dobytkom údajne do tých tunelov a takým spôsobom to zlikvidovali. Toto bolo to rekonštruované. Prvý bol 13. septembra 1945, druhý o rok neskoršie. Úplne funkčné je to, ako som vám hovoril, Košicko, Bohumínska, teraz Košice, Bratislava. A práve tento úsek medzi Rudkami a Žilinou bol prvý elektrifikovaný v roku 1953. Tu prišiel prvý elektrický vlak, teda Rušek. Takže mosty sú trojpolové z troch častí, majú dĺžku 116 metrov aj 20 cm a sú postavené technológiou presne ako Eiffelová väža v Paríži, celonitované.
tam není jeden zvár, keď prídeme bližšie, budete vidieť, že je tam samý nik. Videli ste, že tam išiel vláčik. Takže sa vám, vám dám teraz takú otázočku. Ste boli na Orave, na Potiach niekde, alebo boli ste už niekde inde? Okrem Strečna. Na Dunajci. Tam majú také klobúčiky malé, s takými mušličkami. Tie mušličky, nehovorím, že by nemali mať. Je to výsada plotníkov, ktorí sa dostali do Čierneho mora. Oni utiaľ by sa do Čierneho mora nedostali, ak tak na dovolenku s manželkou. Ale ináč nie, čiže plotník, ktorý dostal mušľu, ktorý sa dostal do Čierneho mora, v živote nesmel byť už zadu, bol len vpredu. A to boli akože takí vychýrení plotníci, hej. Takže mali také veľké, keď mal jednu mušľu, bol raz, dva razy. Oni sa tak trikrát za tento tam dostali. Ale my máme takéto veľké klobúky, viete prečo? Tipnite si. My sa do Čierneho mora nedostaneme isto, takže my tam už len nemáme, ale máme ich z iného dôvodu. Keď niečo padá, aby vám to... Ne? Viete, čo nám padá? Uši. Z tých mostov dokáže niečo padať. Z tých mostov. Áno. Ste videli, čo tam išlo? Vlak. Jasné. Išiel tam vlak, čo? Tak počas jazdy, čo sa robí? Tie novšie súpravy už sú v pohode, ale tie staré ešte... Bože, ten klobúk som ja mala na hlave. My bez problémov si klobúk opáchneme, my tu chodíme často. Vy máte melír zadarmo. Potom keď pôjde vlak, tak nie, že... Je to dobré. Vy ti to robia, potom plujú. Vidíte, to je samý nitko, vidíte sa. Celonitované, tá konštrukcia. Most, tie piliere... Tak to držia a sú v pohode. Áno. Piliere sú ešte 8 metrov pod hladinou, také základy majú. Je to tak, na takých kolečkách na jednej strane, vidíte, na takých valčekoch. Kvôli rozťažnosti. Ja vám poviem o ňom niečo. Toto miesto voláme, že 50 na 50. Tu máme 50%. Tam je taký bielý dom, že škoda, že som vám skôr neukázal za tým mostom. On je aj tu, ale on hľadí. To zakryté. Tie mosty boli strážené. Do 65. roku. Tu boli kasárne. Pozrite sa. Tam sú Nenivecka. Bolo tu vojsko, boli tu kasárne, ktoré boli v nevyhujúcom stave, oni postavili do obce Strečno. Teraz je tam podkutila tá železnica. Teraz je tam tzv. SIPKA, stredisko internátnej prípravy pre železnice, vyučujú tam rušne vodičov, vlakovici a rôzne tie profesie železničné. Ale sú tam aj apartmány, je to aj pre turistov spravené. Je tam krytý bázen, tenisové kurty. Sused tu to býva hneď vedľa, Peťo. Niekedy si užíva tých domorodcov však. že chodí vyhrávať, hej? V Egypte ste boli, pyramídy, viete, kde sú? Srečne sme chceli pyramídu, poslali sme plotníka, ktorý zobral semienko, pozrite, kde nám ju zasadil. Tam máme pyramídu, vidíte? Je aj vtáčik na nej na vrchu teraz. Voláme ju Tutanchamonová, aby ste vedeli. Mali sme psa Tutanchamona, zomrel, tak sme ho tam pochovali. A toto vedenie elektrické, to je najväčší previs elektrického vedenia na Slovensku. To vedenie z Jaslovských Bouníc. Složiare sú od seba nejak do 900 metrov, lana sú cez kilometr dlhé. Čiže je to najväčší previs elektrického vedenia. 2x440 tisíc voltov je to najväčšie vedenie na Slovensku. Tie červeno-biele gule tu sú trošku menšie, to nám osadili minulý rok toto tu, ale tam hore sú meter majú priemer, aby ste vedeli. Také veľké. A pýtame sa turistov, že či vedia, na čo nám slúžia. Tak pod otázočku. Ja hovorím na dve veci. Tá prvá vec je toto presne, čo ste teraz povedal. A druhá vec je aj proti vtáčikom.
Nie, sú tam otvorčeky, ktoré za miernou vánku vydávajú nejaký zvuk. V živote sme tam ešte vtáčika nevideli sedieť, tak asi je to pravda. Ale hlavne kvôli tým vrtuľníkom záchrannej služby, lebo tu brkajú často medzi Žilinou a Hrudkami. A v Slovenskom raji, po nešťastie, čo sa stalo 5 rokov, aj už 6, neviem presne. Tam to nebolo, už to tam je osadené. Lebo sú tam také krížiky kovové vnútri. Sú to kovové odrážače, ktoré sa znázorňujú pilotovi ako prekážka. Čiže on to nadletí. Trešanský hrad sa nám ukázal. Boli ste na hrade? Hej. Aha, škoda. Keby ste boli vedeli, tak ste mohli mať... Koľko je 10% z 13 eur? Ste mohli mať euro 30 lačnejšiu plavbu, lebo neviem... Keby ste boli povedať, že ste boli na hrade, tak ona by vám hneď odrátala 10%. Tak samozrejme, kľudne môžete. Otočíme náspäť, hej? Vy si myslel plus 10%. Takže viete trošku, že je 80 rokov mladší ako ten. 1321, tak nejako, aspoň my to tak máme podchytené. Najznámejší panovník Fráňo Vešelený, samozrejme jeho manželka bola, ale známejšia Zofia Bosňáková. Škoda, že sa stalo, čo sa stalo. Neviem, či vám to tam hovorili, bola prevezená z tohto hradu, lebo ona, myslím, 40 rokov po smrti, bola nájdená v neporušenom stave, kaplnke s tými gotickými oknami. Zomrela veľmi mladúčka, hej. Ona do tej doby, ale ona bola veľmi pobožná, pomáhala chudobným ľuďom. Či už odievaním, varením, alebo tak, piekli nejaké kolačky, ktoré doteraz sa volajú Bosňaky, to je po nej pomenované. No a bola prevezená, keď bola nájdená po smrti v tom neporušenom stave do Tepličky nad Váhom, do kostola, kde viete, že čo sa stalo 1. apríla 2009. Vytiahol ju taký koromyselný mládenec. Pred kostol polial tekutinou a zapálil. Tak sme prišli o takúto... Peťo, už to strelíme ináč trošku, hej? Pomedzi pôjdeme. Tu máme taký koridor, lebo tu je to najkričšie miesto na našej plavbe, takže trošku keď buchneme desi, tak sa nebojte. Není sú to migranti. Podievame tadiaľ, no ale on sa zarozprával. Keď sa lepšie pozriete, za chvíľku budete vidieť dno. Tu je tak malá voda. Tu je tých nejakých 40-50 cm vody. Tu sú tie skaly také nepríjemné. Hlavne tam ďalej to budete vidieť. To čo vonka to skala. Dračie srdce rozprávka americká, tam bola natáčaná hore, na tých lúkach. Tam sa to dialo, tam je taký posed bielý, ho vidíte? Tam blízko toho to bolo. Zádu môže Peťo vám ukázať, aká je tu maličká voda. Vidíte? Býva aj menšia. Býva aj menšia, samozrejme. My môžeme splavovať tak do 35 kubíkov, keď je. No ale to už je tu ako dosť také problémové. Ale hovorím, máme taký jedno miesto, kde sa dá. A veľká voda nám akože nevadí. Tam je malá voda, je to problém. A druhári, kde sú vo vode. Thank you.
vám hovorili, že Hrad nebol nikdy dobitý nejakým vojskom cudzím. Dal ho vlastne Leopold prvý panovník vyspáliť z toho dôvodu, že večerenie sa postavili v povstaní proti tomuto panovníkovi. On tu poslal vojsko, ale oni už boli dávno preč, ale Hrad vypáli. Dokonca nejaký posledný majiteľ nešľachtického pôvodu, Samuel Hahn, rozpredával tento hrad, kamene z tohto hradu na stavebné účely. Našťastie to bolo zastavené. Hrad bol rekonštruovaný v 70. rokoch. Ústav Brno rekonštruoval, dokonca pod hradom je taká dobová dedina na tej paseke, neviem, či ste tam boli. Boli ste tam, ale je to aj otvorené. Predvádzali tam tie remesielky. Hej, ale tak nie. Niekedy, keď sú tie hradné dni, tak to robia tam. Lebo on nepatrí pod Strečnou, patrí pod Budatinské múzeum v Žiline.